Vyšli vás pozrieť vaši občania. Ak o tom neviete náhodou, my sme hladní a hľadujeme tu, lebo nás ožobračujete. Tak vidíte voľa ako chlap a postavte sa národu a povedzte nám, dokedy nás budete okrádať. Áno. Tak vidíte voľa a vysvetlite nám to. Občania, hovorí k vám polícia. A čo teda? Zákona vás vyzýva. Akého zákona? Nevstupujte na určené miesto. Akého Mysle paragraf 27 zákona o policajnom zbore je policajt oprávnený prikázať, aby osoby nevstupovali na určené miesto, nakoľko je to nevyhnutné pre udržanie verejného poriadku. Protektorát Slovensko! Ochranu práv a slobod iných osôb. Tak som sa rád poďme, ja sa nič nezmenil. Ale pravíme to všetci tí zločinci. Na štici zober, keď chceš. Na tvoju slobodu. A čo ich dušu dáš, tomu bojí divokolu. Môj